aký potrebujete budget na sezónu, jak ste na to pripravení a čo by sa dalo s tým robiť. To by som čakal ľudí, ktorí majú na starosti šport na Slovensku, ale túto otázku vždy dostávame len od vás a to, jak fungujeme, v podstate nejakým spôsobom fungujeme. A druhá taká vec je asi taká, že lyžovanie, slovenské lyžovanie bolo súčasťou českého lyžovania, ktoré bolo konštituované v roku 1903. To znamená, že do roku 2000 to bolo 97 rokov trvania, my sme boli súčasťou. Peter, ty si taký, ja si takto bol však. No a ja myslím, že môžem konštatovať, že podarilo sa to. Kto nechcel mať lyžovanie na Slovensku, tak si myslím, môže oslavovať, lebo vlastne dá sa povedať, že sme asi vyhostení už zo Slovenska, aby sme fungovali v nejakých normálnych podmienkach, ktoré by lyžovanie malo mať v porovnaní so svetom. A to upožne ešte lyžovanie je tímový šport, lebo každá krajina má svoj tím. Ale u nás už to nie je možné za danej situácie spraviť, aby lyžovanie bolo tímový šport.